Vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás privítala na dnešnej tlačovej konferencii Konfederácie odborových zväzov, ktorej sa zúčastňuje vedenie konfederácie a zároveň členovia predstavenstva Konfederácie odborových zväzov. Jednotlivých členov vám predstavím postupne, ako budú dostávať slovo. Témou dnešnej tlačovej konferencie je aktuálna krízová situácia v súvislosti s koronavírusom. Viac už vám povedia tu prítomní. Nech sa páči, dávam slovo prezidentovi Konfederácie odborových zväzov Marianovi Magdoškovi. Ďakujem pekne, dámy, páni, kolegyne, kolegovia. Ja by som v prvom rade chcel poďakovať všetkým našim kolegom, zamestnancom, ktorí hlavne v prvej linii, lekári, zdravotné sestry, zachranári, horskí zachranári, policajti, hasiči, nasadzujú svoje životy. Samozrejme, nemôžem zabudnúť ani na tú ďalšiu logistiku zamestnancov obchodov v potravinárskom priemysle, čo sa týka pôž, telekomunikácií, vodičov, primestskej dopravy, ale aj tých diaľkových autobusov, ktoré chodia. Samozrejme, nemôžem zabudnúť ani na našich učiteľov, ja som to už spomínal, ktorí takisto v špeciálnych podmienkach pripravujú naše deti. Takže naozaj všetkým zamestnancom, ktorí dnes bojujú s krízou, patrí naše obrovské poďakovanie. A samozrejme, také isté poďakovanie patrí aj všetkým občanom, ktorí dodržiavajú pravidlá, ktoré stanovil hlavný hygienik, a tak sa nám spoločne darí pomerne úspešne zatiaľ, a nechcem to zakríknúť, zvládať boj so zákernou pandémiou. Prešiel by som teraz k dôvodom, ktoré nás priviedli k tomu, že sme zvolali dnešnú tlačovú konferenciu. Ja som 23. marca listami písomne oslovil predsedu vlády aj predsedu Národnej rady. Samozrejme, že sme im zagratulovali jednak predsedovi Národnej rady k zvoleniu do funkcie, predsedovi vlády k ustanoveniu, k vymenovaniu do funkcie, a požiadal som ich o stretnutie práve z dôvodu krízy v súvislosti s koronavírusom a dopadmi hlavne na zamestnanosť, pretože naša krajina potrebuje rýchle, ale múdre rozhodnutia. Sme neskutočne sklamaní, že od 23. marca absolútne nikto nereagoval. Ja viem, že vláda zasada, rieši problémy, ale nech mi nikto netvrdí, že ani predseda vlády, ani predseda Národnej rady nemal 5 minút na telefonát s jedným z kľúčových sociálnych partnerov. Konfederácia odborových zväzov združuje 25 odborových zväzov a je jediný takýto silný sociálny partner na strane zamestnancov Slovenskej republiky. A je mi smutno z toho, že si naši čelní novozvolení predstavitelia nevedia nájsť čas na to, aby sme si dohodli komunikáciu a hlavne, aby začal sociálny dialog, pretože môžem s kľudným svedomím povedať, že nástupom novej vlády sociálny dialog skončí. Doteraz sme z nich, napriek našim snahám, doteraz s nami nikto nerokoval, a výsledkom toho je, že prijímajú sa novely zákonníka práce o nás bez nás. Zákonník je základná právna norma pre pracovnoprávne vzťahy. A ak sa pozrieme do okolitých štátov, či už je to Česko, Rakúsko, Nemecko, všade tripartita beží vo veľkom štýle. Práve vrcholoví politici zdôrazňujú, že v týchto chvíľach je ten sociálny dialog najdôležitejší. Pretože ak nebude sociálny dialog, za chvíľu sa dostaneme do bodu, kedy Konfederácia odborových zväzov nebude vedieť garantovať sociálny zmier, môžu začať sociálne nepokoje, a som zvedavý, kto z vládnych predstaviteľov si to zoberie na triko. Ja sa len okrajovo dotknem niektorých opatrení bližšie, potom pani viceprezidentka ešte bude hovoriť o ďalších opatreniach, ale naša kľúčová požiadavka je samozrejme, pokiaľ možno v čo najväčšej miere zachovať zamestnanosť. Žiadame okamžité vymenovanie nových členov tripartity, pretože vláda sa ešte nedostala ani k tomu. Je to úžasný problém, časovo náročný, to si neviete ani predstaviť, že treba zrušiť starých 7 členov vlády, ktorí boli v tripartite, a vymenovať nových. To je domáca úloha pre žiaka 5. triedy na 5 minút. Toto naša vláda nevie urobiť dodnes,
včera sa objavil nejaký materiál akože do rokovania vlády. Nebol prerokovaný, bol odmietnutý, nepoznáme dôvody. Čiže požadujeme, aby okamžite boli vymenovaní 7 členovia vlády ako noví členovia tripartity a aby predseda tripartity urýchlene zvolal mimoriadne rokovanie tripartity. Ja odmietam akékoľvek tvrdenia politikov, či už predsedu vlády alebo ministrov, že teraz nie je čas sedieť s odborármi. Toto nie sú sedenia s odborármi. Mimoriadna tripartita zasadala veľakrát. To je, ak sa rozhodneme zvolať mimoriadnu tripartitu, je to asi 15 minút a sedíme. To nie je o tom, že je to problém. Ja si myslím, že je to skôr arogancia moci, pretože ináč to už ani nemôžem nazvať, toto, čo sa deje, pretože v nedeľu v relácii o 5 minút 12 sa na minister financií ospravedlňuje, že teda nech budeme trpezliví a na druhý deň na to vláda prijíma novelu zákonníka práce bez komunikácie so sociálnym partnerom, ktorého sa to najviac dotýka, pretože zastupujeme zamestnancov. A k chaosu, v akom sa prijímajú tie opatrenia, vám poviem len jeden príklad za všetky. V piatok vláda schválila 55% očerku pre zamestnancov, alebo aj pre ľudí, ktorí sú doma s deťmi. A teraz schváľujú 80% pre zamestnancov, ktorí teda je nutene zavretá prevádzka z rozhodnutia vlády. Není to podľa vás diskriminácia, že zamestnaná žena je doma s deťmi a dostane 55%? Zamestnaný iný, ktorému bola zavretá prevádzka, dostane 80%. Veď tie, keby nezavreli školu a deti by sa učili ďalej, tak takisto by dostala 80%. Na takýchto opatrení by sme mohli, veď kolegovia sa určite o tom zmienia a ja tiež nebudem už dlhšie hovoriť, pretože je nás tu dosť a chcem, aby ste mali dostatočné množstvo informácií vlastne z celého Slovenska, zo všetkých sektorov, z nevýrobných, z výrobných odborových zväzov. Takže z mojej strany zatiaľ toľko. Samozrejme, že sme pripravení vám zodpovedať všetky otázky. Nech sa páči, pani viceprezidentka. Monika Uhlerová, viceprezidentka Konfederácie odborových zväzov. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, prajem vám pekný deň. Ja sa v mojom krátkom vstupe dotknem hlavne opatrení, ktoré boli prijaté, sú prijímané, respektíve sa o nich uvažuje a možno aj nejaké odporúčania zo strany odborov, aké opatrenia by mohli pomôcť a mali by byť prijaté na pomoc zamestnancom a na zvládnutie ekonomických a sociálnych dosahov práve súčasnej koronakrízy. My sme už od začiatku, ako vôbec táto situácia vypukla, komunikovali, že akékoľvek sociálne a ekonomické opatrenia, ktoré budú vládou prijímané, by mali byť v prvom rade komunikované so sociálnymi partnermi. Nepestujeme si na tom vôbec nejaké ego alebo ješitnosť, že jednoducho trváme na tom, aby vláda s nami komunikovala, ale vychádza to úplne z pragmatického pohľadu, že predsa len sociálni partneri, či už na strane zamestnancov alebo zamestnávateľov, majú skutočné praktické skúsenosti a najlepšie vedia, aké problémy sú na pracoviskách, aké problémy sú na trhu práce, na strane zamestnancov, aj na strane zamestnávateľov. A práve tento kus pragmatizmu by sme mohli vniesť aj do rokovaní a mohli sme sa vyhnúť mnohým otázkam a nejasnostiam, ktoré vychádzajú už z prijímaných opatrení. Ďalšou našou podmienkou bolo a stále je, aby opatrenia boli cielené na zachovanie zamestnanosti. Už teraz sa obávame a aj po včerajšej tlačovej konferencii zamestnávateľských zväzov a združení sa obávame toho najväčšieho a najhoršieho dopadu, ktorý môže táto kríza priniesť, a to je masívne prepúšťanie a masívny nárast nezamestnanosti. Každé opatrenie by malo byť naozaj cielené na zachovanie zamestnanosti, udržanie zamestnanosti a teda aj podmienené, vyžiadaný nejaký záväzok zo strany zamestnávateľa, že nebude rušiť pracovné miesta. V nedeľu vláda predstavila prvý balík opatrení sociálneho a ekonomického charakteru pod názvom Prvá pomoc. A človek by od prvej pomoci naozaj očakával takú tú silnú injekciu, ktorá udrží toho zasiahnutého pri živote a udrží fungovanie jeho základných orgánov. Na prvý pohľad a opticky by sa mohli tie opatrenia zdať naozaj fajn, že ide
refundáciu miest zamestnancov, ktorí v dôsledku odstavenia prevádzky musia zostať doma a podobne. Ale keď sme sa hlbšie pozreli na jednotlivé opatrenia, tak sme zistili, že sú značne nejasné. Tomu sme mohli predísť, keby sme komunikovali a mnohé nejasnosti sme mohli vyčistiť. Takto sa ich budeme postupne dozvedať asi postupným prijímaním legislatívy, ktorá môže generovať ďalšie nejasnosti. Nie sú dostatočne efektívne. Po oboznámení sa s limitmi, ktoré sú zadefinované v týchto jednotlivých opatreniach, zisťujeme, že vyžadujú veľmi vysokú administratívnu náročnosť, sú zacielené na malé, stredné podniky a na živnostníkov, čo je v poriadku, pretože malé a stredné podniky a živnostníci sú práve tí prví, alebo teda zamestnanci týchto podnikov sú tí prví, ktorí môžu byť veľmi neblaho zasiahnutí krízou a akýkoľvek výpadok z ich príjmu ich môže existenčne ohroziť. Ale sú veľmi administratívne náročné. Treba si uvedomiť, že to vytvorí tlak na štátny aparát, na administratívu, na štátnu administratívu, na verejnú správu. Vôbec vyhodnotiť, spracovať, zaoberať sa jednotlivými kritériami. Tak sa pýtam, či naozaj tento balík, ktorý sa volá prvá pomoc, je skutočne prvou pomocou. Pretože keď sa pozriete na to z medicínskeho pohľadu, keď potrebujete poskytnúť prvú pomoc človeku, tak primárnym cieľom je udržať človeka pri živote, respektíve udržať pri živote jeho základné orgány, srdce, mozog, plúca. Skutočne tieto opatrenia držia alebo udržia ekonomiku zasiahnutú koronakrízou pri živote. Očakávali by sme, že práve s týmto balíkom opatrení príde súbežne balík opatrení, ktorý sa zacieli aj na ostatné skupiny zamestnancov. Nebude limitovaný a limitujúci. A po vyhodnotení nakoniec zistíme, že pomôže veľmi malej skupine zamestnancov a podnikov. Ďalej sa tam dostali opatrenia, alebo dostávajú opatrenia, napríklad to posledné 7. Odpis daňovej straty, ktoré až tak s koronakrízou nesúvisia. Čiže máme obavy aj z toho, že pod rúškom práve tejto krízy sa budú prijímať opatrenia, ktoré vôbec nebudú bezprostredne riešiť sociálne a ekonomické dosahy, ktoré vôbec nepomôžu zamestnaneckému ani zamestnávateľskému prostrediu, ale proste niekto z nejakej pasie si tam pretlačí opatrenia, ktoré dlhodobo glorifikuje, ktoré dlhodobo chce presadiť. A pritom zisťujeme, že ich efekt sa bude negatívne odraziť na samotných zamestnancoch, alebo sa prejaví pozitívne v podnikateľskom prostredí len až s nejakým časovým odstupom, ale nie bezprostredne po prijatí takého opatrenia. Vyzývame k tomu, aby akákoľvek pomoc teraz bola rýchla, s nízkou administratívnou záťažou. Administráciu je možné riešiť po kríze. Mnohé krajiny pristupujú k tomu, že sa snažia, aby bol udržaný dopyt, aby bola udržaná náhrada príjmu pre zamestnancov a tým pádom aj nejak podporovaná spotreba aj počas krízy a hlavne teda po kríze, aby sa naštartovala znovu ekonomika. Mala by byť poskytnutá pomoc do určitej výšky. Môžeme sa baviť o tom, či tá výška bude na úrovni dôstojnej mzdy, alebo to bude na úrovni priemernej mzdy, alebo nejakého percenta priemernej mzdy. Ideálne je v tejto chvíli plošné univerzálne riešenie, ktoré práve odburáva zbytočnú administratívnu záťaž a vytvára časový priestor na to, aby sa stanovili presné kritériá, ktoré sa môžu dodatočne vyhodnotiť a na základe tých kritérií sa potom pristupuje aj k tomu, či samotná pomoc bude spätne vrátená alebo u toho používateľa, alebo teda prijímateľa zostáva. Ďalej vyzývame k tomu, aby opatrenia a rokovania s bankami smerovali aj k podpore fyzických osôb, zamestnancov, pracujúcich. Čiže aby akékoľvek úverové zvýhodnenia boli smerované aj k fyzickým osobám. Napríklad odklady splátok, hypotekárnych úverov alebo spotrebných úverov.
pretože ak prichádzajú zamestnanci o príjem alebo časť príjmu, tak logicky majú, dostávajú sa do problému tieto svoje záväzky splácať. Takisto aj akýkoľvek odklad daní alebo platenia môže vytvoriť do budúcnosti negatívny efekt, že raz sa jednoducho táto povinnosť bude musieť zaplatiť a možno nebude mať v tej chvíli konkrétna osoba dostatočnú finančnú hotovosť na to, aby zaplatila. Čiže je múdre uvažovať aj o istých splátkových kalendároch, o znižovaní úrokov na minimum, na nulu až do mínusu, aby boli zamestnanci a pracujúci čo najmenej zasiahnutí touto krízovou situáciou po tej hlavne finančnej stránke. Čo sa týka samotného sociálneho dialógu, chcem len doplniť, že ja ako podpredsednička tripartity som vyzvala už bývalého ministra práce, sociálnych vecí a rodiny, pána Richtera. Čiže sme konali okamžite, ako sme zistili, že teda kríza bude mať naozaj neblahé ekonomické a sociálne následky. Vyzvala som už aj jeho, aby zvolal mimoriadne rokovanie tripartity, aby sme začali vôbec rokovať a komunikovať o riešeniach a opatreniach. Môžeme si brať príklad, čo i len z Českej republiky, kde okamžite odbory a zamestnávateľia sa stretli s vládou a prijímali opatrenia. Ďalšie krajiny sú už v štádiu takom, že už čerpajú z jednotlivých opatrení. A my v tejto chvíli ešte stále len diskutujeme a snažíme sa objavovať nejasnosti alebo si vyčistiť nejasnosti. Nemáme odpovede na mnohé otázky, takže obávam sa aj istého zbytočného predĺžovania príjmania opatrení. Teraz naozaj nie je chvíľa na to, aby sme sa zaoberali detailami, ktoré sú nejasné a ktoré v konečnom dôsledku ani nepomáhajú. Vláda by si mala uvedomovať, že ak ignoruje sociálnych partnerov a ignoruje sociálny dialog, tak tým pádom si koleduje o porušenie sociálneho zmieru v spoločnosti a rovnováhu spoločnosti, čo môže mať naozaj negatívne dôsledky a môže to vyústiť do sociálnych nepokojov. Nebudem konkretizovať všetky možné nástroje, ktoré by sme mohli využiť a ktoré by mohli byť na miesto dialógu využité. Takže opätovne aj z pozície podpredsedničky tripartity vyzývam vládu, aby ich začala komunikovať so sociálnymi partnermi. Ďakujem. Pekne. Teraz by som poprosila jednotlivých členov predstavenstva, ako prvého Emila Machinu, predsedu odborového zväzu KOVO. Dobrý deň prajem, vážené dámy, páni, kolegyne, kolegovia. Zastupujeme rezort, ktorý je ozaj nosnou časťou priemyslu a je veľmi dôležitý pre stabilitu, rast ekonomiky a udržanie stability verejných financií a celkovej sociálnej úrovni štátu. Chcem poďakovať všetkým mojim kolegom, ktorí dnes pracujú v trojsmenných prevádzkach, šoférom autobusov a ďalší, ktorí sú v prvej línii a sú možno najviac ohrození. I preto hovoríme, že dnes človek musí byť na prvom mieste. A potom kapitál, potom ďalšie iné veci. Ak sa to neuvedomíme, tak potom urobíme veľa chýb, ktoré budú mať veľmi vážne dôsledky. Ja chcem povedať pár informácií za náš rezort. Zastupujeme viac ako 450 firiem, kde pôsobíme. A dnes rôzne opatrenia, ktoré sa vo firmách zaviedli, či už to je časové konto, alebo 60%, 70%, alebo iné formy prekážky práci, dnes na takejto úrovni je 94 podnikov. Stále ale tieto firmy pribúdajú a zo dňa na deň sa to číslo mení. Čo je však aj zlé, že zamestnávateľia, niektorí, nie všetci, sú to malé percentá, zneužívajú túto situáciu, presvedčajú ľudí, aby podpisovali zmluvy na dobu určitú alebo iné zmeny individuálne a v budúcnosti môžu na tom doplatiť. Ak firma sa neudrží na trhu a ľudia to spravia, tak potom v rámci podpory nezamestnanosti môžu dostať úplne iné peniaze, ako ak by robili na normálny pracovný pomer. Preto vyzývam, aby takéto veci nerobili, kde sa rokovalo na úrovni výboru základnej organizácie, hľadali sa riešenia, ktoré sú veľmi dôležité. Takisto chceme, aby vláda v rámci tripartity pripravila balík financií, ktoré môže použiť na stabilitu
a povedal, akým spôsobom tie financie budú rozdelené, aký časový horizont dokážeme zvládnuť. A k tomu by som vyzval aj pána Šramku ako šéfa radu pre rozpočtovú zodpovednosť, ktorý mal povedať, ako Slovensko sa môže zadlžiť a koľko zdrojov si môžeme na tieto veci požičať. Lebo zaznievajú slova 60%, 70% a keď sme riešili dôchodky, tak to bolo 10% a 100% a bolo veľmi zlé. A mali sme obrovské problémy, takže teraz treba tiež jasne povedať, koľko, aké percentá sadnúť si, dať tým najzraniteľnejším a potom postupne riešiť veci, ktoré majú ísť ďalej. Pomôcť treba všetkým, malým aj veľkým, tým hlavne zamestnancom, aby si udržali pracovné miesta, aby sme zvládli celkovú situáciu tak, aby sme sa udržali na trhu a mohli ďalej podnikať. Časovo to nikto dnes nevie a ten, kto prevydáva, skôr dáva, uvidíme, aké možnosti sú a čo všetko sa tým vyrieši. Ale na druhej strane chceme aj garancie, aby sa len nepomáhalo, ale aby potom zamestnávateľa neprepúšťali, aby garantovali, že ak sa pomôže a významne pomôže, aby zamestnanosť udržali. Tak ako to bolo s príspevkami, ktoré boli, že ak ste dostali peniaze, tak ste boli povinní nejaký čas udržať toho zamestnanca v pracovnom pomere. Ak by sa to nezmenilo, hľadať možnosti, ako vrátiť tie peniaze, prípadne sankcie, ktoré by toho vznikali. A ďalšie iné opatrenia, ktoré sú a v rámci diskusií sa dajú vyriešiť tak, aby sme stabilizovali celkovú tú situáciu a pomohli hlavne ľuďom, zamestnancom, im rodinám a tak, aby sme odvrátili všetky tie negatívne dôsledky alebo zmiernili tie negatívne dôsledky, ktoré z toho môžu vzniknúť. Ale dnes hlavne, čo chcem apelovať, aby si ozaj ľudia dávali pozor, lebo nie je to jednoduchá záležitosť. Fakt ide o zdravie, o život a o ďalšiu stabilitu, aby ozaj dodržiavali všetky veci a vďaka tým všetkým, ktorí nám pomáhajú celým spektrom spoločnosti, tých prvej línii, druhej, tretej, ale aj ďalší, tak aby sme celkovú situáciu zvládli. Ďakujem pekne. Teraz by som dala slovo Pavlovi Ondekovi, predsedovi odborového zväzu zamestnancov školstva a vedy na Slovensku. Dobrý deň prajem, dámy a páni. Je mi cťou, že môžem vystúpiť na tejto tlačovej konferencii. Krátko si vás informujem o súčasnom stave v školstve. Dotknem sa aj financovania a potom spolupráce v rámci odborového zväzu pracovníkov školstva a vedy na Slovensku a ministerstva školstva. Odborový zväz pracovníkov školstva a vedy na Slovensku zastupuje od materských škôl po vysoké školy viac ako 150 000 zamestnancov, z toho je celých 50 000 odborov. Po 9. marci sme poslali do všetkých našich škôl a hlavne cez naše pracoviská, ktoré sú v okresoch a v krajoch, informácie, čo znamená byť v karanténe a čo znamená mať prácu doma, ako sa správa. Aj napriek tomu vznikajú situácie, kde zamestnávateľia a zriadovatelia robili prieky a robia ich dodnes, nenútia ľudí ísť na 60%, alebo aj inou formou ísť na dovolenky, alebo v tejto ťažkej situácii ísť na marotku, čo je nepripustné a čo kritizujeme. Denne vybavujeme 40 až 50 otázok týkajúcich sa hlavne pracovnoprávnych vzťahov. Od materských škôl, hovorím až po vysoké školy. A môžem vám povedať niekoľko perličiek. Sú starostovia obcí, ktorí nútia zamestnancov škôl či materských škôl chodiť do zamestnania aj napriek tomu, že je jasná správa hlavného hygienika, ako sa majú správať. Sú predsedovia vyšších územných celkov, ktorí nútia učiteľov vypisovať konkrétne dotazníky, aby napísali, čo robili v tento deň, s kým komunikovali, koho učili, v akej triede a koľko a aký úloh zadali. Obchádzajú riaditeľa. Riaditeľ predsa je ten, ktorý je zodpovedný za školu. Čiže aj takéto problémy riešime. Vieme aj to, že učitelia majú dnes veľmi ťažkú situáciu, keď pracujú z domu a zadávajú úlohy svojim žiakom. Od mojich učiteľov viem, že táto práca je veľmi, veľmi ťaživá a skôr hovoria o tom, že ľahšie by bolo byť v triede, aby pandémia nebola a priamo sa venovať žiakom. Pokiaľ som hovoril aj v tej úvodnej časti, že poviem o financiách, my si veľmi dobre uvedomujeme, že pokiaľ nepôjde výroba, pokiaľ budú veľké podniky prepúšťať zamestnancov, že budú nízke príjmy v štátnom rozpočte. Ďalšia vec, pokiaľ ľudia nebudú mať prácu a takisto pôjdu, že pracujú z domu, alebo budú mať skrátený pracovný príjem na tých 60%, respektíve na 80%, tým nebudú naplnené podielové dane. A to sú dane fyzických osôb, ktoré odvádzate aj vy, aj ja cez daňové úrady a z ktorých čerpajú finančné prostriedky samosprávy. To znamená, prognóza pre rok 2020
je vybranie daní viac ako 3 miliardy. Z toho 70% dostávajú mesta a obce, 30% dostávajú samosprávne kraje. A z týchto peňazí mesta a obce a samosprávne kraje financujú v rámci bežných výdavkov, to sú finančné prostriedky na prevádzku, aj na platy zamestnancov, základné umelecké školy, materské školy, centra voľného času, školské kluby, deti a školské jedálne. A pokiaľ sa nenaplnia finančné prostriedky tak, ako to je, začína kríza. My komunikujeme aj so zástupcami Združenia miest a obcí Slovenska. A nedaj Bože, aby sme došli k tomu, že tieto podielové dane klesnú o 600 miliónov. Vtedy vzniká obrovský problém. Tým pádom vyzývam vládu Slovenskej republiky, aj po konzultácii so zástupcami Združenia miest a obcí Slovenska, aby sanovala túto situáciu a jasne sa pozrela na podielové dane a na to, s čím vlastne potom majú hospodáriť samosprávy a financovať jednotlivé školské zariadenie. Toto sú veľmi dôležité veci. Pokiaľ by som hovoril aj o konkrétnych základných školách, alebo stredných školách, alebo vysokých školách, ktoré sú priamo napojené na štátny rozpočet, tak zatiaľ nie je tu obava, že by sa mali znižiť platy. Tak to nevidíme a to máme potvrdené aj od určitých zástupcov ministerstva financií, ale aj priamo od ministra školstva. A teraz tej spolupráci. Po nástupe nového ministra školstva do funkcie samozrejme, že sme mu zablahoželali a začali sme komunikovať. Zatiaľ sme sa osobne nestretli. Stretávame sa osobne dnes. Ide o komunikáciu telefonickú, kde riešime akútne problémy od materských škôl cez stredné školy až po vysoké školy. A tie problémy sú hlavne pracovnoprávneho charakteru, lebo mnohí, poviem vám také perličky, že napríklad starostka obce nariadi, aby učitelia základných škôl, základnej školy a učitelia materskej školy boli celý čas v škole. Ale o čom to je? Dokonca im povie od 7 do pol 4. Tak tu už je tá osobnosť tej starostky, lebo toho starostu nejaká zvláštna. Iný príklad. Samosprávny kraj nariadi vypisovať tabuľky, ako som hovoril, okrem toho je za to zodpovedný riaditeľ. Čiže vstúpa byrokracia a toho sa veľmi, veľmi obávam. Ešte k tej spolupráci s pánom ministrom. Dnes máme stretnutie a budeme určite sa zaoberať tým, čo prijala vláda včera. Vieme, že parlament má schváliť novelu zákonníka práce a chceme s ním hovoriť o tom, aký to bude mať dopad práve na školstvo. V tejto pozícii ja ďakujem všetkým pedagogickým zamestnancom, aj nepedagogickým zamestnancom, ktorí pracujú so žiakmi z domu, ale aj tým, ktorí sú v škole, za ich náročnú prácu a za to, že túto situáciu zvládajú. A prajem im každému, aj vám, aj nám, aj týmto zamestnancom pevné zdravie. Ďakujem vám. Ďakujem. Slovo dostane Marta Brodianská, predsednička Integrovaného odborového zväzu. Prajem príjemný deň, vážené dámy, vážení páni. Takisto aj mne je cťou, aby sme mohli takto zástupcovia zamestnancov možno poprvýkrát od vypnutia krízy nám je daný takýto priestor. Priestor verejne sa vyjadriť, pretože tak, jak povedal náš prezident, viceprezidentka, ale aj ostatní kolegovia a určite ďalší o tom budú hovoriť, že sme oslovili predstaviteľov či vlády, či jednotlivých ministerstiev, ktoré sú nám príslušné podľa profesií, aby sme s nimi rokovali. A zdôrazňujem slova pána prezidenta a viceprezidentky, že my sme tí, ktorí sme priamo v kontakte s tými zamestnancami. Pretože určite to viete a nepočúvate to poprvýkrát, že častokrát, keď aj rokujú naši zástupcovia zamestnancov vo firmách, že nie vždy dokážu presadiť to, čo by mohli, alebo čo im, ako sa ohradzujeme na zákon, ale musia byť chápaví a samozrejme vieme, že aj budeme vždy chápaví, aká je dneska situácia. Ale tí vrcholoví predstavitelia nie vždy poznajú tie konkrétne podmienky, ktoré sú vytvorené na tých jednotlivých pracoviskách. Pretože ja by som chcela pozdraviť všetkých našich zamestnancov a hlavne poďakovať im za to, čo vykonávajú tí zamestnancov pôsobnosti nášho odborového zväzu. Sú to stavbári, civilné letectvo, tí, ktorí viete veľmi dobre, že sú za zatvorené letiská. Myslíte si, že oni nechodia do roboty? Že tie lietadla, ktoré tam dennodenne pristávajú, že ich nikto neobsluhuje? Kto ich obsluhuje? Civilní zamestnanci týchto letísk. A o nich nikto nehovorí. Ďalšia vec, takisto bolo tu spomenuté, cestná doprava, hromadná doprava osôb, chvála Bohu, je troška znížená, ale títo ľudia takisto musia chodiť do práce. A všetko toto je riešené, dané tak, riešenia
aby sa riešili na úrovni podnikov, aby sa riešili na úrovni príslušných zástupcov zamestnancov, čiže našich odborárov, na najvýš riešime to s našimi štesmi zamestnávateľov. Včera som mala rokovanie s prezidentom Zväzu stavebných podnikateľov Slovenska. Chcú naši stavbári pracovať? Chcú. Tak je v Čechách. Je tam podpora, pretože máme dobré podmienky, pracujú vonku. A prečo nemôžeme spoločne s príslušným rezortným ministerstvom rokovať aj o týchto podmienkach, aby sme vytvorili zamestnancom a zamestnávateľom, aby mohli dohnať tie práce v tomto peknom prostredí, majú na to zásoby, majú na to zamestnancov, aby pracovali na tých verejných komunikáciách, aby sa nezastavil život tuto, čo chceme zastaviť celú ekonomiku. Prečo nemôžeme rokovať spoločne a hľadať podmienky pre týchto zamestnancov? Spravme úľavy pre zamestnávateľov, lebo majú zvýšené náklady. Napríklad jedna nadnárodná spoločnosť na Slovensku, stavebná, dokonca, aby zamestnanci mohli pracovať, využila vo vlastných, alebo vyvinula vo vlastných laboratóriách nové čistiace prostriedky, aby to našim stavbárom mohli dávať. A toto sú veci, ktoré keby sme mali a keby fungovala tripartita, veď sme sa volali, keď bolo treba, schádzali aj soboty, nedele, kedykoľvek. A toto sú podnety, ja ďakujem aj krizovému štábu, aj všetkým, ktorí riešia tú prvú líniu. Ale toto sú podnety, kde tí ľudia budú pociťovať, že sa niekto zaujíma aj o tých ostatných. A takto spoločne, keď to povytvárame, tieto podmienky, tak určite sa nám budú ľahšie znášať aj následky, aj dôsledky. A pre to, čo môžeme zachrániť a čo môže fungovať, ktoré odvetvia ekonomiky nefungujú. Čiže toto sú takisto napríklad v plnej línii, hovoríme, áno, všetkým tým treba zdravotiakom, hasičom, všetkým pomôcť. Takisto aj cestári. Veď tí tam musia byť pri každej havárii. Chvála Bohu, že není sneh. A takisto musia každé dôsledky, následky havárii odstrániť. To nie sú ľudia v prvej línii. To sú také. A takisto, nedovolím si neodpovedať, textil odev koža. Roky rokúce, odkedy existujeme Slovenská republika, náš odborový zväz a takisto aj konfederácia zdôrazňujeme význam odvetvia textil odev koža. Viem, že to nie je problém len pôsobnosti Československa. Nikto sa o toto odvetvie nezaujíma. Nikto. To bolo proste, my tomu hovoríme, zabudnuté odvetvie. A zrazu zistíme v čase krízy, že na Slovensku máme textilný odevný a kožiarský priemysel. Dneska chodia všetci. Dokonca tam, kde mne pomaly prepúšťali, bola kedy, viete, veľmi dobre, nechcem spomínať, len Zornicu. Ale všetky firmy, ktoré či veľké, či menšie, sa pomaly pretransformovali a šijú rúška. Dneska nezoženiete rúško, aby ste si ho verejne kúpili a išli tieto rúška z týchto firiem do podnikov. Všetko ide pre štátne rezervy. A zrazu sme, ešte raz opakujem, zistili, že títo zamestnanci v týchto firmách a tieto firmy pre Slovensko sú aké vzácne. Verím, aj keď nás neoslovil sociálny partner či ministerstvo hospodárstva, tak jak toto bolo povedané, či ministerstvo dopravy. My svoje návrhy do programového vyhlásenia vlády máme spracované, do týchto jednotlivých rezortov to pošleme a verím, že aj toto odvetvie, jak som spomínala, textil, odev, koža, ale ostatné, že sa si budeme môcť odkonzultovať. A preto nám tento sociálny dialog chýba. Nevyriešime my problémy v podnikoch len na úrovni zamestnávateľov, odborárov podnikov, na úrovni zväzov zamestnávateľov a odborových zväzov, ale toto sa musí riešiť centrálne, tak jak to prizvukovali a prizvukujú aj moji kolegovia. Lebo my sme tí, ktorí sme priamo ozaj v styku a poznáme viac názorov a poznáme viac praktických skúseností. Takže ešte raz veľká vďaka samozrejme aj vám za informovanosť, pretože je to, ktorú dávate cez médiá, lebo nám je, pre nás je to veľká pomoc. Ešte raz a držím všetkým palce. Držme sa zásady. Kto dnes neurobí chybu, zajtra vyhráva. Ďakujem veľmi pekne všetkým. Ďakujem. Slovo dostane Jozef Zádňan, predseda odborového zväzu pracovníkov obchodu a cestovného ruchu. Dobrý deň, prajem vám všetkým. Som rád, že mám možnosť vystúpiť na pôde tej tlačovej konferencii. Nedám v prvom rade, aby som nevyjadril poďakovanie zamestnancom obchodu, všetkým predávačom, predávačkám, logistikom, manažérom, ktorí zabezpečujú pravidelný chod, aby sme mali my zákazníci možnosť, kde máte. Veľká vďaka samozrejme patrí aj občanom a vám všetkým, ktorí deň do deň nakupujete v týchto predajniach, že ste ohľaduplní a zodpovední nielen voči sebe, ale aj voči našim zamestnancom, za pokladňami, predavačom, ktorí dokladajú tovar, že chránime sa jednak sami seba, ale chránime aj ich ostatných a sme voči ním ohľaduplní. Samozrejme, že problémy, tak ako v každých odvetviach, takýchto mimoriadných
situácii, ak si všade. Klamal by som, keby som povedal, že aj v obchode nie. Tie začiatky boli náročné, pre prevádnica tejto pandémie. Chýbali ochranné rúška, prevádzačom, neboli rukavice. Tak dlhý prázdnený, všetko sa dováža z Číny. Bol to úzkoprofilový tovar, ale som veľmi rád, že sa podarilo ešte za bývalej vlády aj nám, odborárom, čiastočne pomôcť v tejto veci a zabezpečiť tieto základné ochranné prostriedky tak, aby sa dostali aj zamestnancom. Keď už spomínam problémy, ktoré sú v obchode ako takom v súčasnom období, musím aj povedať, že kvitujem, že vláda pristúpila ku kroku zatvorenia nediel, aby si teda títo zamestnanci mohli trošku oddychnúť. Ale viete, to je relatívny oddych. Títo zamestnanci dokladajú tovar, robia hygienické práce a podobne, takže sa narobia. A sú tam viac ako 80% žien. Tieto ženy tiež majú doma rodiny, tiež majú deti, ktoré chodia do školy, respektíve teraz nechodia do školy. A musia sa, to gros starostlivosť o nich je na nich. Takže tieto ženy a matky idú do ďalšej šichty, teda ešte doma, nielen navariť, ale plus ešte aj postarať sa o deti, spolupráci s manželom, aby ich vystrojili a trošku do nich dostali z tých tém, ktoré do nich ten učiteľ na diaľku skrátka posúva. Pri týchto problémoch by som rád uvítal, keby, nebudem konkretizovať, niektoré nadnárodné spoločnosti zvážili v súčasnej dobe skrátenie otváracích hodín. Na mnohých prevádzkach to došlo, ale z prevádzkových dôvodov, že zamestnanci chýbajú, jasne, že sú tiež na karanténach, tiež niektorí nemocní a podobne, takže došlo skráteniu otváracích hodín. Uvítali by sme, keby predajne niektorých spoločností neboli otvorené do 9. večera. Si myslíme, že v súčasnej dobe nie je to až tak aktuálne, že mohli by o hodinku, prípadne o dve, skrátiť tento pracovný čas tak, aby si títo naši zamestnanci trošku aj v tých predajniach mohli vydýchnuť a mohli byť trošku aj so svojimi rodinami. Do budúcna by som uvítal, pokiaľ sa teda pripraví program vyhlásenie vlády, nehovorím, že treba otvoriť diskusiu aj na tému voľných nediel v obchode. My sme túto diskusiu otvorili už mnohokrát viac ako 19 rokov, s týmto zápasíme. Snaď treba sa, keď toto celé prehľadní, zamyslieť nad tým, ako otvoriť diskusiu v rámci celej verejnosti na túto tému, ako pristúpiť k tomu, aby sme obmedzili predaj počas nediel, tak ako to je v Poľsku, ako to je v Nemecku, ten nemecký model, že niektoré nedele vybrať po dôvode sú zamestnávateľmi a nehať otvorené a skrátka skrátiť ten čas, lebo pracovnej sily v tomto segmente je veľmi málo a pri takýchto krízach ja len držím palce všetkým našim predavačkám, predavačom a zamestnancom obchodu, aby vydržali, lebo neviem si predstaviť, keby došlo k zatváraniu predajní, zase tá kumulácia väčšieho počtu zákazníkov na tie predajní, ktoré sú otvorené, tak to by len znásobovalo tú pandémiu a nebolo by to veľmi dobre. Takže ja ešte raz ďakujem všetkým, ďakujem aj vám, že tie naše myšlienky tiež posúvate ďalej na verejnosť. A budem rád, keď prejdeme touto krízou bez újmy na zdraví, aby sme sa mohli stretnúť aj v lepších časoch. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem. A teraz slovo dostane František Zaparaník, predseda odborového združenia železničiarov. Dobrý deň. Chcel by som v prvom rade poďakovať všetkým železničiarom, železničiarkám, ktorí chodia každý deň, každú sobotu, nedeľu a nočné ďalej do práce a vlastne poskytujú službu nám všetkým, občanom Slovenskej republiky. Dovolte mi, aby dneska sme tu kvôli sociálnemu dialogu, ja ho zoberiem z tej stránky zamestnávateľ odborári. Tu môžem konštatovať, že sa nič nezmenilo, sociálny dialog na tejto úrovni pokračuje a preto je smutné, že dôvodom, alebo nechápem, aký dôvod má táto vláda v tom, že tento sociálny dialog na najvyššej úrovni nevedie. Sme sociálny partner ako odborári a zastupujeme záujmy zamestnancov. My sme oslovili pána ministra, samozrejme takisto sme mu popriali veľa zdravia a pracovných úspechov v novej funkcii ako ministrovi dopravy a požiadali sme ho, aby riešil niektoré veci, ktoré spoločnosť po nás chce a naši zamestnávateľia majú problém zabezpečiť ochranné pomôcky. Spoločnosť chce, aby sme vozili ľudí z karantény do karantény, vymedzujeme im tam kupe, ktorých ich prevážame a naši zamestnanci nemajú zaistené základné ochranné pomôcky. Preto sme požiadali ministra dopravy aj predsedu vlády, aby to urýchlené riešil cez štátne hmotné rezervy, aby títo ľudia, ktorí
túto prácu robia, aby boli chránení, takisto aj obyvateľia Slovenskej republiky. Takisto sme ho oslovili aj z pohľadu programového vyhlásenia vlády. Na rezorte dopravy zatiaľ našu žiadosť o stretnutie k tomuto bodu zvažujú, že nám odpovedia, zatiaľ informácie spätne nemáme, ale takisto, ako tu kolegovia hovorili, pripravujeme aj písomné naše námety, aby sme sa mohli zapojiť do tej prípravy programového vyhlásenia vlády. A ak minister si niektoré naše námety osvojí, budeme len veľmi radi, aby sme prispeli k tomu, aby programové vyhlásenie vlády malo aj ten sociálny aspekt od sociálneho partnera, ktorým sú odborári na Slovensku. Na záver mi dovolte, aby som poďakoval všetkým ešte raz, aj vám, aj železničiarom, a prial vám všetkým navzájom pevné zdravie. Ďakujem. Ďakujem. Slovo bude mať Milena Rácová, predsednička Odborového zväzu verejnej správy a kultúry. Dobrý deň, prajem dámy a páni. Náš odborový zväz zastupuje najmä štátnych a verejných zamestnancov. Sú to zamestnanci, ktorí pracujú pre tento štát a samozrejme pre túto vládu. Bez nich by nemohli fungovať. Keďže ide o väčšinou o administratívnych pracovníkov, zamestnávateľia poskytli týmto zamestnancom prácu z domu. Tam, kde to nie je možné, keďže práca pre štát a služba pre občana sa musí vykonávať aj v čase krízy, títo zamestnanci musia chodiť do práce. Sú to zamestnanci úradov práce, sociálnej poisťovne, regionálnych veterinárnych potravinových správ, finančnej správy. A títo zamestnanci bojujú na svojich pracoviskách s nedostatkom ochranných prostriedkov. Dochádzajú do styku s občanmi, s klientami. Najväčší problém v poslednej dobe vidíme v územnej samosprave. Denne dostávame množstvo mailov. Územná samospráva v tejto dobe prichádza o značnú časť svojich daní, alebo teda značnú časť svojho rozpočtu, ktoré tvoria podielové dane. Keďže zamestnanci sú buď na OČR-kách, PN-kách, v karanténach, a územné samosprávy začínajú s úspornými opatreniami. Obracajú sa na nás ľudia s otázkami, čo majú robiť zamestnávateľi hnutí do kratšieho pracovného času, samozrejme so skrátenou mzdou. Tu by sme chceli upozorniť zamestnávateľov, že kolektívna zmluva vyššieho stupňa stále platí a pracovný čas je v nej stanovený. Takéto obmedzenie si môže dohodnúť zamestnávateľ len so zamestnancom. Druhá vec sú zamestnanci, ktorí pracujú doma, ktorí majú home office, a potom sú zamestnanci, ktorí sú doma, pretože svoju prácu nemôžu vykonávať ani z domu, ale nemôžu ani do zamestnania. Títo zamestnanci sú tlačení do toho, aby dostávali 60, prípadne 80% zo svojej mzdy. Závisí to od bohatstva danej obce alebo mesta. Samozrejme, doteraz máme, a dúfam, že budeme mať, výsostné právo odborov, že zástupcovia zamestnancov, respektíve zamestnávateľ sa musí dohodnúť so zástupcami zamestnancov na skrátení takéto mzdy. Podľa návrhu vlády, ktorý sme včera dostali a ktorý sme videli, aj toto právo nám chcú odobrať. Takže vyzývame vládu, aby v čo najkratšej dobe sanovala tieto problémy a pomohla územnej samospráve, aby naši občania, naši zamestnanci neprichádzali o mzdy. Keď nebudú mať mzdy, nebudú nakupovať, a ekonomika sa zastaví. Ďakujem. Teraz som poprosila Katarínu Krajčovú, ktorá je predsedničkou Slovenského odborového zväzu zamestnancov obrany. Príjemný dobrý deň želám. Ja zastupujem zamestnancov, ktorí pracujú v rezorte obrany, okrem vojakov, ktorí zo zákona organizovaní nemôžu byť. Musím skonštatovať, že v našom rezorte boli prijaté opatrenia na zabránenie šírenia sa koronavírusu. Zamestnanci boli oboznámení s tým, ako majú postupovať. Bolo im umožnené zabezpečiť prevádzku v nutnom potrebnom množstve
inak sú na platenom pracovnom voľne. Boli im poskytnuté ochranné prostriedky, hlavne tým, ktorí pracujú v prvom kontakte. Teraz sú dovybavovaní všetci ostatní. Využili na to všetky možnosti, ktoré aj rezort obrany im dáva. V rámci sociálneho dialógu skonštatujem, že mám stretnutie s pánom ministrom na budúci týždeň, takže uvidíme, s čím sa navzájom zoznámime, s akými novými vecami, ako bude rezort ďalej postupovať. Nedá mi nespomenúť aj profesionálnych vojakov, ktorí v tomto čase vykonávajú veľa užitočnej práce smerom k zamestnancom, ale tiež musím spomenúť aj zamestnancov v našich nemocnici, už je to nemocnica Vojenská v Ružomberku alebo nemocnica Svätého Michala v Bratislave. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ako posledný prednosť predstupí Anton Salaj, predseda Slovenského odborového zväzu zdravotníctva a sociálnych služieb. Prajem pekný deň, kolegyne, kolegovia, občania Slovenskej republiky. Pôsobíme práve v organizáciách, kde sa upierajú zraky našich spoluobčanov, ale aj nás. Sú to zdravotnícke zariadenia, nemocnice, sú to zariadenia sociálnych služieb, kde prežívajú práve naši seniori. O situácii, ktorej sa nachádzame, ktorú sme vôbec na Vianoce nepredpokladali, že príde aj na Slovensko, je tu a nevieme, ako dlho potrvá. V úvode chcem poďakovať naozaj všetkým tým, ktorí pracujú a nasadzujú svoje zdravie v zariadeniach, kde môžu prísť do kontaktu s osobami, ktoré majú COVID-19. Verím tomu, že tých ľudí pri disciplíne nebude veľmi veľa. Verím aj tomu, že konečne v tomto týždni sa dostanú ochranné pracovné pomôcky všetkým zdravotníkom, záchranárom a na všetky pracoviská, ktoré si vyžadujú tú ochranu, aby mali zabezpečené práve svoje zdravie a zdravie svojich najbližších doma. Musím povedať však, že v mnohých prípadoch zamestnávateľia zneužívajú situáciu s koronavírusom k tomu, aby ľuďom nariadovali veci, ktoré sú v rozpore s platnou legislatívou. Dávam len do pozornosti, keď budete komunikovať a vy ako novinári máte možnosť komunikovať so zástupcami vlády, poslancami Národnej rady a tak ďalej, ktorí budú prerokovávať aj zmeny v zákonníku práce. Dostali sme sa do situácie, že záchranári, ktorí prevážali pacienta, ktorý bol pozitívne vyhodnotený na COVID-19, sa dostali do nútenej karantény. Majú 55%, kdežto vláda v nedeľu schválila, že ostatní zamestnanci budú mať náhradu 80%. To znamená, že tí ľudia, ktorí si to nezapríčinili, budú tratiť na svojich príjmoch. Ďalej sme svedkami tomu, že riaditeľka zariadenia sociálnych služieb nariadi zamestnancom, aby si priniesli svoje hygienické veci a spacáky a že budú spať s klientami v zariadeniach. Že sa zamestnávateľia pri nariadenej práci z domu snažia ušetriť na stranných lístkoch zamestnancom. Proste tých problémov je veľmi veľa. Denne sa snažíme z pohľadu a z úlohy nášho odborového zväzu radiť a pomáhať tam, kde sa to dá, pretože nie všetky ustanovenia, ktoré boli vyhlásené v rámci epidémie, sú úplne právne čisté. Preto sa aj do budúcna budeme snažiť našim členom radiť, aj zamestnancom, aby neprichádzalo k porušovaniu platnej legislatívy v Slovenskej republike. Situácia je vážna. Ceňme si svoje zdravie, prajem všetkým, aby naozaj sme túto krízu zvládli v plnom zdraví, aby sme sa v budúcnosti mohli stretávať a riešiť aj príjemnejšie veci. Držíme si spoločne palce a naozaj najhlavnejšie je to, aby to zvládli naši zdravotníci a ľudia, ktorí sú v tom kontakte s tými najzraniteľnejšími, ale ako potvrdzujú posledné zistenia pozitívnych ľudí na COVID-19, sa ukazuje, že sa to nerieši len, alebo nenapadá len vyššie vekové kategórie, ale že sú tam aj deti. Čiže prajem všetkým, aby si užívali toto počasie, aby sa neslukovali a aby naozaj dodržiavali všetky tie opatrenia, ktoré ústredný krízový štáb nariadil. Ďakujem pekne. Ďakujem. To bolo z našej strany po vstupom všetko. Nech sa páči, priestor na vaše otázky. No, máte? Chcem sa spýtať, má Konfederácia odborových zväzov nejaký akčný plán,
Hovorili ste, že vláda neprejavila zatiaľ záujem o sociálny dialog. Budete ho iniciovať vy? Aké máte kroky pripravené? Ďakujem pekne za otázku. Ja už som hovoril, že my sme už ten dialog iniciovali. Aj pani viceprezidentka sa vyjadrovala, že oslovila listom ministra práce, ktorý bol počas minulej vlády predsedom tripartity. Takže my sme už iniciovali aj v televíznej relácii v nedeľu o 5 minút 12 som vyzval ministra Hegera, aby teda vo vláde aj on sa zasadil o to, aby tá tripartita čo najskôr bola zvolaná. A máme aj akčný plán. Viete, ono na obhajobu právnych, ekonomických a sociálnych záujmov zamestnancov kríza nemá vplyv. My ako odbory urobíme maximum preto, aby sme využili všetky, či už legislatívne, alebo iné právne kroky, vrátane aj natlakových, tak, aby sme zabezpečili obhajobu týchto práv, lebo bez sociálneho dialogu Slovensko sa hrdí, že sa radí medzi demokratické krajiny v rámci Európskej únie a myslím si, že medzi tie kroky patrí aj naša informácia čelným predstaviteľom Európskej únie o tom, že ako to na Slovensku vyzerá v súvislosti so sociálnym dialogom. Ďakujem. Nech sa páči, ďalší, ak máte otázky. Možno ja by som mala dve otázky, Barbara z Mužkové hospodárske noviny. Tí veľkí zamestnávateľe najmä požadujú nejaké plošné bezlimitné opatrenie Kurzarbeit, že či by ste niečo takéto vlastne podporovali a žiadali aj vy? My sme sa už viackrát vyjadrovali k tomuto nástroju. Kurzarbeit a Kurzarbeitgeld je veľmi dobrý nástroj na riešenie takýchto krízových situácií. Čo ale treba povedať na druhej strane je, že Slovenská republika alebo Slovensko nie je pripravené ani legislatívne, obávam sa, že ani finančne na to, aby mohla aktivovať a okamžite spustiť tento nástroj podľa modelu, ktorý prišiel z Nemecka. Napriek tomu odporúčame, aby legislatívne bol Kurzarbeit podchytený. Obávam sa, že sa asi nestihne aktivovať v týchto dňoch a v týchto časoch, ale musíme byť a môžeme tým byť pripravení na ďalšie krízové časy a obdobia. Tento nástroj vyžaduje mať v podstate pripravený istý fond poistný, ktorý sa nalieva a ktorý sa naplňa aj zo strany zamestnancov, aj zo strany zamestnávateľov. Tento fond nemáme, respektíve ak by sme hovorili o fonde zamestnanosti, neviem v tejto chvíli povedať a vyhodnotiť, aká je tam k dispozícii finančná suma a či by bolo možné vôbec cez tento fond aktivovať Kurzarbeit. Čiže určite by bolo potrebné do takého fondu naliať finančné prostriedky. Opäť to generuje otázku, že z akých zdrojov, akým spôsobom, aby to bolo aj legislatívne v poriadku. Každopádne si myslím, že by Slovensko malo byť pripravené na ďalšie krízové situácie cez tento nástroj a podľa takého modelu ako Nemecko, ktoré ho prijalo v čase krízy 2008-2009. Takisto Česká republika, ktorá sa pripravovala už v roku 2015 na možné situácie a tiež to legislatívne ošetrila. Takže určite odporúčame a podporujeme, aby tento model bol legislatívne aj finančne ošetrený. Ešte vám na vašu otázku zodpovie pán predseda odborov z Vezúkovo. Nie je to jednoduchá záležitosť, hlavne kvôli financiám. Si zoberieme, že by sme to zavedli plošne, tak to je obrovská suma peňazí. Preto sme povedali aj stále hovoríme, že musíme sa na povedať si, aké zdroje máme a na čo ich dokážeme použiť a akým spôsobom a komu. Lebo zaviesť niečo okamžite plošne teraz si vyžaduje prípravu a stratégiu a hlavne naplnenie tých zdrojov. Lebo ak si zoberieme, že koľko firmy by mohlo stať doma a aké percenta sú tu z HDP, to zhruba 40% tvoria mzdy, aký to objem peňazí, tak keby to bolo pol roka, to je taká suma, ktorá je viac ako možno slovenský rozpočet. Čo si neviem predstaviť, či by Slovensko ekonomicky zvládlo. Ale nebránime sa, aby táto pomoc tu bola, určite chceme, ale práve preto chceme vyvolať rokovanie, sadnúť si kompetentní ľudia, ktorí môžu povedať niečo do verejnej financie. Takisto pán Šramko za svoj úrad a ďalší a povedať, áno, toto sme schopní na takéto výšky a takýmto spôsobom to schopní rozdeliť. To je dôležité, ale povedať to od boku, že zavedme to, bez týchto vecí je veľmi ťažko na to odpovedať, lebo neviem presne tie následky a hlavne možnosti, ktoré Slovensko na to má a z akých zdrojov sa to komplet celé prefinancuje. Dnes získať
štátne dlhopisy a ďalšie veci predať, teda získať zdroje alebo získať zdroje z Európskej únie, nie je tak veľmi rýchle. To nejaký čas potrvá, ale hlavne, čo chcem povedať, tie krajiny, ktoré platia najvyššie dane a majú najvyššiu sociálnu odolnosť štátu a sociálnu odolnosť jednotlivca, tak prekonali tú krízu najlepšie v roku 2008-2009. My sa správame, že nemusíme mať, dokonca všetci hovoríme, že strašne sme daňovo zaťažení, ale keď teraz je kríza, potrebujeme veľké zdroje, aby sme ich mohli zaplatiť. A tam musíme zvážiť, akým spôsobom si vytvoriť tie fondy. To, čo hovorila pani viceprezidentka, že jednoducho v Nemecku, v Rakúsku si tvoria fondy na to, ktoré potom sú pripravené tieto veci refinancovať. Ešte raz hovorím, chcem bol všetkým zamestnancom, aj zamestnávateľom, malým aj veľkým, aj v rámci možností a tak, aby tie opatrenia boli prijímané čo najlepšie, čo najúčelo, aby tá stabilita ekonomiky bola čo najlepšia a hlavne, aby na prvom mieste bol človek. To je pre mňa to najdôležitejšie a potom kapitál a musia všetci sa zamknúť a všetci dať zdroje tak, aby sme vydržali aj tí, ktorí tu pracujú, aj podnikajú, ak na tom Slovensku záleží. Ešte ja by som chcela doplniť. Treba sa aj uvedomiť, že takýto nástroj vyžaduje aj financie a teda vyššie odvodové zaťaženie. Doteraz sa na Slovensku stále plakalo, že vysoké daňové aj odvodové zaťaženie. V Nemecku sú odvody o niekoľko percentuálnych bodov vyššie ako na Slovensku, je to zhruba 5% a takisto aj do tohto fondu zamestnanosti sa o niekoľko percent viacej prispieva ako do fondu zamestnanosti na Slovensku. Takže prináša to aj toto, čo nehovorím, že je to negatívne, ale má to aj druhú stranu mince. Chcem ešte uviesť jeden taký dobrý príklad. Myslím, že naozaj sa máme čo učiť od krajín so silným sociálnym štátom, ako je Nemecko, Švédsko, Dánsko, Rakúsko a podobne. Dánsko od roku 2007 zaviedlo tzv. Proticyklický kapitálový vankúš. Je to povinnosť bank vytvárať si zdroje práve na takéto krízové situácie, ktoré prostredníctvom ktorých by potom mohli kompenzovať výpadky príjmov, či už firiem alebo fyzických osôb. Momentálne majú k dispozícii 26 miliárd eur práve na vykrytie finančnej krízy a v podstate tento vankúš sa v Dánsku už spustil prostredníctvom či už výhodných úverových produktov pre samotné fyzické osoby, ale aj podnikateľov. Čiže to je ďalší tip pre to, akým spôsobom viesť rokovania treba s bankami a pripravovať takéto vankúše a takéto nástroje aj do budúcnosti. Ďakujem. Ešte by som sa chcela spýtať, či už viete o nejakých firmách, ktoré chystajú nejaké hromadné výpovede pre púšťanie? Nespomenul som to vo svojom vystúpení, pretože keď som atakoval určitým spôsobom postupy niektorých zamestnávateľov, musím vám povedať, že pred dvomi týždňami v slovenských liečebných kúpeľoch sa dohodli zástupcovia zamestnancov s vedením kúpeľov v Piešťanoch, že zamestnanci budú na 60% od dnešného dňa celý mesiac. Kdežto týždeň na to prišlo oznámenie o hromadnom prepúšťaní 110 zamestnancov z piešťanských kúpeľov, ktoré sa dotýka aj zdravotníckych pracovníkov, lekárov aj včetne sestier. Po zverejnení pondelok, keď vláda alebo ústredný krízový štáb oboznámil tých 7 opatrení, tak to stopli. To znamená, že dnes sme v situácii, že aj v zdravotníckych zariadeniach, kde prišlo k útlmu, môže prísť k prepúšťaniu, k čomu určite chceme zabrániť, pretože dlhodobo informujete aj vy verejnosť a všetci to dobre vieme, ktorí to zdravotníctvo potrebujeme, že zdravotníkov je málo. A nie len lekárov alebo sestier, ale aj ďalšieho personálu, či sú to rentgen asistenti, laboranti a tak ďalej. Teraz sa nám to prejavuje, že naozaj na týchto ľuďoch je najväčšia záťaž. Takže my sa budeme snažiť brániť teda tomu, aby ľudia prišli do prácu a zostali pracovať v slovenskom zdravotníctve. Takže verím tomu, že aj vedenie piešťanských kúpeľov si toto dodatočne rozmyslí a všetci zostanú na svojich pracovných pozíciách. Dobre, je ešte nejaká otázka z vašej strany? Ak nie, ďakujem vám veľmi pekne za účasť a dovolte, aby sme my spoločným potleskom vzdali úctu všetkým zamestnancom, ktorí pracujú, aj ľuďom, ktorí sú zasiahnutí krízou a naozaj prejavujú maximálnu pripravenosť.